Spálené, polámané, porezané. Ak sa chcel zabiť, rozhodne dosiahol svoj cieľ. Fraktúry, lebky sú suché zlomeniny. Takže bol mŕtvy už pred tým pádom. Ron je mŕtvy? Áno. To je bomba. Vieš, že Rona na nakrúcaní napadol panter však. Mám predviesť na výstuh toho pantera? Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.